vášeň je pre mňa ukrytá vnútri človeka a podľa mňa vzniká v hlave, nedá sa ju nájsť len tak niekde na ulici. Ja som sa tu vášne snažil dostať dovnútra tých šiat, pretože žena nemusí byť prvoplánovo vulgárna. Na mňa to tak teraz pôsobí, že ženy si myslia, že sú vášnivé a pritom sú lacné. A práve preto som sa snažil ženu zahaliť celú a ukázať, že aj napriek tomu môže byť vášnivá, že stačí detail a tú vášnivosť ukrýva v sebe. Štandardne sa zdobí všetko na povrchu, všetky tie také viditeľné časti sú krásne, prezdobené a ja práve naopak, všetko som schoval dovnútra. Tá moda a tie handry úplne súvisia a naplňajú ten život môj. V podstate z tých 24 hodín, určite tých 15-20 hodín sa to prúdi v hlave, aj keď človek nechce. Čiže dalo by sa povedať, že vášeň u mňa sú handry.